Jedného dňa sa skončia každé prázdniny. Ale cyklistická sezóna sa s predĺžujúcimi sa tieňmi zďaleka nekončí. Môže sa zatmieť slnko, môžu nastať letné záplavy, či dokonca prísť niektorý z ohlásených koncov sveta. A pedále sa predsa krútia ďalej. Pravda, po prázdninách sa všeličo vracia do starých koľají. Napríklad rozpis pravidelných cyklistických tréningov. Hoci je cyklistika len jedna, predsa má viacero rozličných tvárí a podôb. Po prázdninách sa k slovu vo väčšej miere opäť dostávajú formy cyklistiky späté s mestským prostredím, či dokonca so sídliskom, ako napríklad bicross, freestyle či cyklotrial. Ešte pred celosvetovým boomom horskej cyklistiky k nám v priebehu 70. rokov prenikol populárny bicross. Na BMX-kách a bicykloch, ktoré sa im viac či menej podobali, sa v tých časoch po sídliskách naháňali celé húfy detí. Dnes okruh bikrosárov nie je veľký. V BMX klube v Rači v Bratislave sa tradícia slovenského bikrosu pred 15 rokmi založila. Bikros je jedna zo športových cyklistických disciplín. Jazdí sa na takých špeciálnych bicykloch, na zvlášť pre bikros postavených tratiach. No a ako vznikol a kedy vznikol? Vznikol v Spojených štátoch v 60. rokoch ako určitý druh kratochvíle alebo možno, že aj takej tvorivosti v snahe napodobniť motokrosových pretekárov. Pripravený? Svetlá! Do Európy sa dostal bikros v 70. rokoch. Priniesli ho zo zámoria motokrosoví pretekári, ktorí v Spojených štátoch pôsobili. Boli to Francúzi a Angličania. No a postupne sa rozšíril aj do ostatných krajín. Na Slovensko, do bývalej Československej republiky, sa dostal koncom 70. rokov. Bikros aj u nás vznikol ako príprava mládeže pre motokros. Ale ani vo svete, ani u nás sa jeho vývoj nesmeroval touto cestou. Bikros sa vykryštalizoval ako samostatná cyklistická špeciálna disciplína a vlastne ten pohyb do určitej miery sa obmedzil, ten rádius jazdy na tom bicykli nebol až tak ďaleko alebo hlboko do prírody, ako sa možno voľakedy myslelo. V tieni všeobecne populárnej horskej cyklistiky hrá dnes bikros tak povediac druhé husle. Je to škoda, pretože dynamické preteky na špeciálnom 300-metrovom okruhu sú divácky príťažlivé. Originálne zážitky však jazda na špeciálnych bicykloch s 20-palcovými kolesami poskytuje predovšetkým jazdcom, ktorí prepadli bikrosovej vášni. Baví ma skákať, rýchlosť a čo najrýchlejšie prejsť prekážku, chcem tam urobiť nejakú paradičku, dve nohy a tak. Je to rýchle a je to adrenalín. Je taký dobrý pocit, keď niečo skočíte alebo idete po zadnom. Keď som videl, že tí chalani tak skáču, tak som si povedal, že aj ja by som to mohol skúsiť tak. Robím to už 6 rokov. A prečo to robím? Lebo ma to dosť baví. No ja to už robím 10. rok a dostala som sa k tomu. Ja mám dráhu hneď asi nejakých 20 metrov od baráku, takže jak som chodevala pozerať na tréningy a ma to pochytilo a sa mi to zapáčilo, tak som začala jazdiť. Robím to od 6 rokov. Dovedol ma tomu jeden kamarát, dá sa povedať, to som videl jazdiť na zadnom kolese a v príľbe po sídlisku sa spýtal, že odkiaľ to vie a tak. Zaviedol ma, vydržalo to doteraz. Bikros je skutočne takým viacgeneračným športom. Vidie to už aj u nás, vidie to oveľa častejšie v zahraničí, kde pretekajú malé deti, otcovia a aj starí otcovia vlastne spolu. Slovenský bikros je paradoxne známejší v zahraničí ako doma. Svojimi výsledkami v medzinárodných súťažiach sa o to zaslúžili slovenskí pretekári všetkých vekových kategórií. Ja sa bikrosu venujem od jeho začiatkov na Slovensku. Vydržal som s bikrosom až doteraz a v posledných
10 rokov necelých pretekám v kategórii nad 45 rokov. Tak najlepšie som sa umiestnila na majstrovstvách sveta v Anglicku, kde som bola 4. 7. miesto z Európskeho pohára v Cinci a 3. miesto v závode UCI v Rakúsku vo Wesendorfe. Na majstrovstvách Európy som bol 6. Tam tu na Slovensku väčšinou 2. a 3. som skončil. No, prvý miest mám asi tak najmenej. Druhých miest mám asi tak trochu viac. Tých tretích mám trochu viac, ešte viac. Bicross sklubuje mnoho takých vlastností človeka do jedného, by som povedal. Áno, je tam odvaha, áno, je tam výbušnosť, rýchlosť, rýchla reakcia. Všetci spoločne, celá tá skupina sa hrnie na tú prvú prekážku. Áno, zasa plece pri pleci, jeden hore, druhý vyššie, ďalší nižšie. Prekonávajú tú prekážku a všetko to v najväčšej rýchlosti od tých skupín, tí menší samozrejme menšou rýchlosťou, tí veľkí maximálnou rýchlosťou, rôznymi spôsobmi, áno, prekonávajú tú prekážky. Keď sa pozriete na tých pretekárov, ani jeden neprechádza tú prekážku rovnakým spôsobom. Starky, ako sa voláš? Viktor. Koľko máš rokov? 5. Prečo robíš tento šport? Lebo tréner mi dovolil aj prečekať tu. Koľka ty si skončil? Pred prvý. Jedného dňa sa skončia aj tie najdlhšie prázdniny. Voľného času na dlhšie cyklistické vychádzky je zrazu akosi menej. Na ihrisko či dvor sídliska to však s bicyklom nie je ďaleko ani vo všedný deň. Duch doby a životný štýl mladých ľudí, predovšetkým vo veľkých mestách, vystihuje freestyle. Je to pretekárska cyklistická disciplína, no známa je aj ako nesúťažná exhibícia v rámci rôznych prehliadok, show a prezentácií. Na Slovensku takmer neznámy freestyle má hrstku aktívnych priaznivcov už aj u nás. Freestyle je to vlastne cyklistická disciplína bicyklová. Jazdí sa to na 20-palcových bicykloch. Vzniklo to vlastne z Bicrossu, z BMX-u. Je to, ten samotný vznikol v Amerike asi pred 20 rokmi a toto sa tak postupne odvíjalo. Jazdí sa vlastne v 4 disciplínach. Je to U-rampa veľká, potom street, vlastne jedná sa o to, že jazdec jazdí po prekážkach podľa svojho výberu a vlastne svojej kreativity. Potom je to ešte flatland na rovinke. Je to vlastne ako keby taký balet na bicykli. A ešte dirt jumping na hlinených skokoch a kopcoch. Ja to mám ako doplnok ku Bicrossu, ku závodnej forme BMX-u. Ja som vždy mal rád fenomén skoku. Odjak živa aj pri závodoch som rád skákal. Čiže vlastne tu zlučujem to skákanie a tú úžasnú tú nápaditosť, kreativitu a vlastne ovládanie a majstrovstvo toho bicykla. Čoraz tesnejšie je betónové zovretie sídlisk našich miest. Možno, že technika bravúrneho ovládania bicykla a prekonávanie prekážok vo freestyle by mohli byť riešením čoraz vážnejšej dopravnej situácie v našich mestách.
Tak vlastne je pravda, že tie ulice a to mesto poskytuje nám úžasné množstvo rôznych prekážok a prírodných skokov, bariér, na ktorých by sme mohli jazdiť, ale ako prostriedok prepravy by som to neodporúčal. Našťastie to u nás ani z priemyselných centier nie je veľmi ďaleko na zelenú lúku, do lesa. Zanietený cyklista si cestu do prírody nájde vo voľných chvíľach aj po prázdninách. Na víkendové cyklistické vychádzky je ideálna napríklad sieť cyklistických tratí na Detve. Rozmanité terény pre horský bicykel poskytuje nový značený okruh okolo Poľany. Horský bicykel v 70. rokoch vznikol z čistej invencie mládeže spúšťajúcej sa pre radosť z kalifornských kopcov. Aj dnes, keď si už možno vybrať z naozaj hojnej ponuky výrobcov bicyklov, sa nájdú cyklistickí nadšenci, ktorým je aj tá sebelepšia konfekcia cudzia. A ušijú si svoj bajk na mieru. Napríklad v garáži rodinného domu pod Poľanou. Počas štúdia na vysokej škole som si kúpil starú S-ku, bicykel za 50 korún a tam som začal tak trochu aktívnejšie bicyklovať, hlavne po cestách. A keď som sa vrátil z vysokej školy do môjho rodiska, začal som pracovať v PPS Detva. Mal som dosť voľného času, no a tu v našom teréne sa mi javil byť ako veľmi vhodný horský bicykel. Tento prvý bicykel bol spravený z leteckého Duralu, ktorý som kúpil v Žiari nad Hronom. Boli to trúrky na výrobu Rogal. A pozveral som tento rám, ktorý mal 1200 gramov. Ako sa neskôr ukázalo, tak tento rám bol poddimenzovaný a dnes mi z tohto bicykla zostala už len táto fotka, lebo som ho rýchlo polámal. Potom som samozrejme pokračoval v tejto činnosti, lebo ma to začalo baviť. A už ten druhý, respektíve ďalšie bicykle boli na vysokej úrovni a skutočne vydržali to dosť ťažké zaťaženie a dal som im teda zabrať tým bicyklom. Možno, že človek sa najlacnejšie poučí na cudzích chybách, ale skúsenosti, ktoré staviteľ bicykla so svojou konštrukciou získa jazdením v teréne, sú na nezaplatenie. Cestičky pod Poľanou poskytujú výborné príležitosti testovať všetky konštrukčné prvky horských bicyklov. Od času, ako som postavil svoj prvý rám, ktorý som, ako som spomínal, polámal, som postavil ešte niekoľko ďalších. Tie už po väčšine vydržali, boli to aj cestné a horské rámy. Toto tu je jeden z ďalších rámov. Je to ešte nedokončené, dúfam, že sa mi to niekedy podarí. Je to rám, ktorý by mal byť celoodpružený, čiže tu bude mať klb a tu vzadu bude tlmič. Je taktiež vyrobený z Duralu, pretože tento materiál ma upútal a veľmi rád s ním robím, nakoľko je veľmi pevný a pružný. Niektoré tieto trúbky boli opracované na fréze, čiže strojovo. Niektoré z týchto trubiek som opracoval doma. Normálne som to uchytil do zveráka. Zobral som pilník a dá sa povedať, že s pomerne vysokou presnosťou som to opracoval. Bol trošku problém potom aj pri zváraní dodržať tú geometriu, lebo na túto vec som trošku puntičkár. A hral som sa doslova s desatinami milimetra. Takže aj z tohto pohľadu to bola náročná ručná robota a dá sa povedať, že niekedy som ten jeden rám stavel aj 3 mesiace. Toto tu je posledný model bicykla, ktorý sa mi podarilo spraviť. Dalo som si na ňom záležať. Sú tu použité skutočne veľmi pevné, ale pritom ľahké trúbky. Dal som veľký dôraz aj na opracovanie jednotlivých vecí. Dá sa povedať, že väčšina vecí, ktorá je vidná na tomto ráme, je ručná robota. Na tomto bicykli som bicykloval asi 3 roky. Bol som na ňom na Dunajskej ceste, v Alpách, v Dolomitoch, plne naložený. A v Dolomitoch som jazdil aj po horských cestách s tou záťažou. Všetko to vydržal a momentálne je tiež plne funkčný, takže myslím, že sa mi celkom podaril. Sú to zaujímavé niektoré detaily, povedal by som trebárs toto uchytenie laniek, to som tiež vymyslel sám aj spravil. Potom uchytenie týchto nosičov, to je taký zaujímavý prvok. Taktiež uchytenie prehadzovačky je robené externým uchom, nakoľko pri tvrdej jazde v teréne sa mi občas stane, že odlomím proste celé to ucho a pokiaľ by som ho nemal vymeniteľné, tak by to mohlo skončiť tým, že mám po celom výlete. Takto zoberiem z kapsičky nové ucho, našrobujem ho a idem ďalej. Bicykle a
A bicyklovanie sú vec, ktorej sa plne venujem, veľmi ma to baví. Čo sa týka techniky bicyklov ako takej, tak sledujem tie svetové trendy, akým smerom sa to uberá. A som fascinovaný, že ako rýchlo sa to uberá dopredu. No a takisto sa snažím aj ja, dá sa povedať, jazdiť na dobrých bicykloch. No a môjim snom je tiež zapojiť sa do tohto procesu výroby kvalitných bicyklov. Ďalšou vecou, ktorej sa plne venujem, sú brzdy na horskom bicykli. Nakoľko je pre mňa veľmi dôležité bezpečne zastať za akýchkoľvek podmienok. Jazdím v lete, v zime, v snehu, v daždi. No a momentálne tieto systémy brzd, ktoré existujú okrem kotúčových, majú trošku problémy za týchto ťažkých podmienok brzdiť. Preto som vyvinul takéto špeciálne brzdy, ktoré sú aj z hľadiska pevnostného na vysokej úrovni a veľký dôraz som kladol na systém uloženia. Urobil som dva typy brzd. Prvý systém je klasické klzné uloženie, avšak s vyššou presnosťou na trubke priemeru 10 mm, ktoré vykazujú veľmi dobré vlastnosti. Ale ďalšou takou, dá sa povedať, pikoškou, ktorá sa pravdepodobne ešte nevyskytuje, sú takéto brzdy, ktoré sú uložené na guľkových ložiskách a tieto sú, dá sa povedať, bez vôly, respektíve s minimálnymi vôľami. Vykazujú veľmi dobré vlastnosti a taktiež, čo sa týka testovania gumičiek, venoval som tomu veľa pozornosti a veľa času, takže mám vytipované presne gumky, ktoré fungujú za týchto náročných podmienok. Na Detve, v kraji s tradíciou folklóru, zbrojného strojárstva a so súčasnou rastúcou mierou nezamestnanosti by sa mohli stavať kvalitné a nápadité bicykle. Ale ešte nejakú dobu tu žiaľ budú žiadané bicykle vyhovujúce skôr iným, špecifickým potrebám. Tento bicykel, to je môj posledný model, používam ho ako približovadlo do mesta. Mám na ňu kopu vlastných jednoduchých prvkov a je konštruovaný, aj tá farba je namiešaná tak, aby som ho vždycky pred obchodom a pred krčmou našiel, keď sa k nemu vrátim. Tak veľkým pomocníkom, a my som bol jediný pomocníkom pri komunikácii s domorodcami, bol jednoznačne tento slovník, ktorý som si nechal spraviť ešte v Bratislave. Dokonca som na tom sám sa podielal. Sú také výrazy ako vošeti si sing čet te žen. To znamená, som cyklista. A fuš s luo fa che žen znamená, som zo Slovenska. S luo fa chen znamená Slovensko. Všeobecná cestománia posledných rokov zachvátila i obyvateľov Slovenska. Našinci sa objavujú už aj v tých najexotickejších končinách našej planéty. Ale nie každý je schopný vymeniť bezpečie a pohodlie cestovania s cestovnou kanceláriou za objaviteľské putovanie, napríklad v sedle bicykla. 50-tník Jozef Trabalka z Bratislavy podniká cyklistické expedície už celé 10 ročie. Bicykloval naprieč americkým kontinentom, Európou, krížom cez celú Austráliu, bicykloval v Patagónii. Vždy naľahko, na cestnom bicykli, doprevádzaný a zabezpečovaný tímom v sprievodnom vozidle. Tohto roku, ešte pred veľkými prázdninami, sa vybral so svojím novým bicyklom do Číny. Celkom sám. Čínu som robil poprvýkrát na ťažko. To znamená, že všetky veci som si nesol na tomto bicykli. Je to trekkingový bicykel, ktorý spĺňal všetky kritériá, ktoré som od neho čakal. To znamená v ťažkých situáciách, rozbitých cestách, kde sa asfalt strácal a boril som sa v množstve špiny, blata, prachu a tak ďalej. Slúžil veľmi dobre. Trabalka si zvolil trasu svojej cesty podľa dostupnej literatúry. Cesta z Pekingu na juh, voľakedajšia hodvábna cesta, dnes nepatrí medzi turistami navštevované lokality. Väčšina Slovákov takto vníma Čínu, cez reštaurácie a čínske trhy. Ale v skutočnosti je to o niečom úplne inom. Myslím si, že som trafil tú najhoršiu časť Číny, kde som zabrúsil do obdobia, kde ľudia žijú naozaj niekedy vo feudalizme alebo dokonca v praveku. Ale o to je to pre mňa vzácnejšie. To, že som prešiel sám, všetko si sám musel vybavovať.
Štartoval som z Pekingu, ktoré sa volá dneska Beijing. Išiel som po tejto žltej značke, ceste označené žltou číslo 108, ktorá sa predierala vysokohorským masívom vo výške 2090 metrov, boli 4 pasy. Dostal som sa do Tajvanu a postupne smerom na juho-západ až do hlavného mesta Xi'anu. Táto cesta merá okolo 1200 km, ale s tými rôznymi odbočkami, ktoré som robil na každej križovatke, v podstate človek pomýlil, tak mi to trvalo, alebo meralo to 1400 km. Veľmi dôležitá pomocka bola pri orientácii, bolo to, že mi naše veľvyslanectvo niektoré z miest, ktoré boli na trase, preložilo do znakov, čínskych znakov. Keď som to čítal z anglickej mapy, v anglickom prepise tieto názvy miest, tak nikto ma nerozumel. Ako náhle som do toho ukázal prstom sem, tak všetci ľudia už vedeli, o čo sa jedná. Napriek všeobecnej cestománii sú medzi nami cestovatelia, ktorých neuspokojí krásny výhľad z klimatizovaného apartmánu. Chcú poznať pravú tvár navštívenej krajiny, stretnúť sa s jej obyvateľmi. Ideálnym dopravným prostriedkom na takéto putovanie je určite aj bicykel. Na dorozumenie sa s jednoduchými ľuďmi netreba poznať veľa slov. Bežné výrazy, ktoré som používal, boli dobré, zlé. Dobré je chao, zlé pu, chao. Pozdrav, to bolo bežné, že tam človek sa usmeje a povie ni chao. Ni chao je pozdrav, ktorý platí všade, to je ako tebe dobré. A tento pozdrav sa používa ráno, na obed, večer. Ráno, na obed, večer a aj dobrú noc a na všetky príležitosti. To znamená, že ni chao. Ni chao znamená tebe dobré, dobrý deň. O priaznivých účinkoch bicyklovania na zdravý spánok dnes už nikto nepochybuje. Nie každý však vie, že nielen vďaka fyzickej kondícii, ale aj vďaka svojim snom zostávajú všetci cyklisti večne mladí. Bicykel pre mňa znamená... Oj. Keď počujem slovo bicykel, predstavím si môj šport. To je cyklotriál. Cyklotriál je šport, kedy sa jazdí, respektíve skáče na bicykli. Skáče sa po rôznych prekážkach. A úlohou je, aby si jazdec čo najmenej krát šlapol. V nasledujúcich dňoch sa chystám do Ameriky. Beriem si samozrejme so sebou aj bicykel. Rád by som vystupoval v nejakej show. Mám nejaké predstavy, čo by som v tej Amerike mohol robiť. O pár mesiacov sa vrátim domov. Idem trošku dobiť Ameriku, idem sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Samozrejme, majú tam dosť vlastných šašov na bicykli. Keď ich je tam 1000 prvý sa uživí. Kedy sa dostanem do sveta, a hlavne do Ameriky, a kedy budem môcť užitkovať to svoje 12-ročné úsilie, ktoré som dal do trénovania cyklotriálu. Keď už budem starší, už
pravdepodobne nebudem vládať také ťažké skoky. Ja budem mladý síce celý život. Na cestách hocikde na svete sa stretneme možno ešte dnes. Na televíznej obrazovke o mesiac. Šťastnú cestu.